Dneska mám ale roboty. Čaute, vítam vás pri ďalšom videu a hovoríte si možno, že prečo som taká nahodená, tak urobíme to také trošku uvoľnenejšie. Počkajte, dúfam, že to hneď bude. Čo už, aj tak na to zarobím. Ale ako získať tú prácu na to, aby som si na to mohla zarobiť? Takže v dnešnom videu vám ukážem, čo sa môžu pýtať také celosvetovo známe korporácie na pohovore. Ja sa idem nahodiť do gala, aby som vyzerala ako generálny manažér celosvetovo známej korporácie a môžeme začať. Intro! Frappuccino, cappuccino, mocha, espresso, iced tea. Napíšte prosím vás na tento pohár moje meno. Betka. Peťka? Nie. Betka. Bodka? Nie. B-E-T-K-A. Ja, jasné. Páči sa? Marie-Louise, aha, okej. A keby ste dali meno tomuto výrobku? Každému žiadateľovi o túto prácu dávame na úvod pár otázok, takže chcela by som sa spýtať, aké je vaše vzdelanie. Som vyštudovaná technička, prekladateľka a momentálne študujem humanitný smer. Dobre, výborne. Kde sa vidíte o takých 10 rokov? Som veľmi cieľavedomá osoba, takže asi by som ešte chcela vyštudovať ekonómiu. Ste prijatá! Takže opýtam sa vás pár kontrolných otázok. Aké je zakrivenie ozónovej diery? Prepáčte, ale neviem. Dobre, to nevadím. Tak napríklad, ako sa správať, keď sa váš kamarát tvári na koberci, že je mrkva? Neviem. No, tak aká je najgooglovanejšia fráza? Toto viem. Ako zvýšiť IQ pomocou jedine nadaných detí? Kde ste pracovali predtým, než ste sa začali zaujímať o prácu tu u nás v Samsungu? Dlhé roky som bola pyrotechnička a potom som robila pár rokov pre Apple. Aký máte návrh na nový iPhone 8? Nový iPhone 8 si predstavujem tak, že zredukujeme jeho hmotnosť odobratím nabíjacieho konektoru. A máme tu nový, elegantný a ľahký iPhone 8. A keď sa im vybije, prídu zas. Aké sú vaše hobby? Jsem rád, že jste první novinářka, která odhalila, že již 7 let místo becherovky piju slivovici, ale musí mít 51,5%. Udajte mi aspoň jeden pádny dôvod, prečo by sme vás zrovna my mali prijať. Pretože môj účes to vydrží. Povedzte mi stručne o svojom detstve. Hashtag 1999, hashtag dvaja súrodenci, hashtag skvelé detstvo, hashtag chcem robotu. Čo robíte vo svojom voľnom čase, ak zrovna nepozeráte videá na YouTube? Pretože povedzme si na rovinu, YouTube je život. Také normálne veci.
Let me take a selfie. Ďakujem za pozrietie videa, dúfam, že vás bavilo a dúfam, že ste nabrali nejaké nové skúsenosti pri tom, ako získať takú prácu v celosvetovo známej korporácii, v nejakom reťazci alebo niečo podobné. Ak sa vám videjko páčilo, určite hoďte like, ak sa vám až tak moc páčilo, tak ho určite zazdieľajte, budem vám veľmi vďačná. Ak ešte nemáš hodený like na moju facebookovú stránku, tak určite tak urob. Dúfam, že sa vidíme pri ďalšom videu, dúfam, že to už nebude také málo pravidelné, ale už naozaj začnem točiť. Žiadna prokrastinácia. Možno ako poznáte z môjho predošlého videa, že prokrastinácia, Ak nie, tak klikni zem. Takže vidíme sa na budúce. Čaute! Kde ste pracovali predtým, než ste sa začali zaujímať o prácu v Samsungu? Aby ste videli, hej, tričko, kde mám foťačik, preto som si ho dal. Je to takto lepšie? Yoga Fera, Stockholm, IKEA. Dobrý deň.